Vítajte v Hollywoode 50. rokov. Profesor Hot Jeans. Kto ste a ako ste sa sem dostali? Skúsili sme dvere. Brennanová, Los Angeleská polícia a toto je Siribus. Oslávte dvojistú epizódu Kostí. Všetci ho poznajú len ako zlodeja a to mi v kariére rozhodne nepomáha. V štýlovom duchu. Toto je Sár, či sme partneri? Iba dočasne. Nemyslím si, že dočasne. Ste pre seba stvorení. Výnimočné premiérové Kosti. Dnes o 22. na Jojke.